Nie, Turoň, nesmieš. Zlatice. Nie sme si súdení. Povera. Naše rody sa nesmú spojiť. Zabijú nás. Nie, niekto si to len vymyslel. Nie. Je to tak od dávna. Praveká kliatba. Bojím sa jej. Poď, ujdime niekam. Ujsť. Pred kliatbou sa nedá ujsť. Osudu neujdeš. Priveľmi ho ľúbiš, dievča. Ty si nás počúvala, čarodejnica. Všetko počujem, všetko vidím, všetko poznám. Minulosť, prítomnosť, aj budúcnosť. Ukáž ruku. Aj. Nemáte veľmi na výber. Ak neujdete, jeden z vás sa nedožije rána. Ale keď ujdete, tiež nebudete dlho šťastní. Splodíte 2 krásnych synov. Ale nedožijete sa ich dospelosti. Mričajori, ty odídeš zo sveta v ťažkom utrpení. A ešte predtým budeš svetom blúdiť sama s deťmi. Lebo ty, Turoň, ty zahynieš ešte prv. Toľko máte napísané v dlaniach. Turoň, bojím sa. Poď. Vyberieme najlepšie konie. Zutekali pred 7 rokmi. Ona bola z kráľovského rodu. Však? Tak ako ty, princeznička. Potom aj Turoň musel byť princ. Bol. Ale už nie je. Pred Vlani zahynul. Škoda. A mali tých 2 synov? Pravdaže? Akých krásnych. Čo asi teraz robia? Aha, ak ťa dobre učím, možno ich uvidíš. Poď. Poďem. Toto chyť. Tak. A dívaj sa do ohňa. To zas nedá pokoj v takomto čase. Počkaj, ja otvorím. Čo to hádeš? Neber mi to. Preboha, čo sa vám stalo? Dobrý večer. Dobrý večer. Som veľmi chorá. Možno, že zomriem.
Postarajte sa o moje deti. Žobravá cigánka. Vyhoď ju. Ale nie, nevidíš, že je chorá. Poďte, tu si sadnete. Poďte sem. Posaďte sa. Čo mám s vami robiť? A vy tu čo stojíte? Keď sa postaráte o moje deti, dám vám zlato. Zlato? Aké zlato? Mamička, vstávaj. Mamička, neumri nám. Devky, Počkaj. devky do izby. Preberte sa. Počujete? Bože môj, veď tu máte deti. Tej už nikto nepomôže. Ježmaria. Bože môj. Teme, mamo, a dajrová. Sme tuke a daj mu tuke o čoripe. A čo tí chlapci? Gadžovia im nepomohli? Ale pomohli. Hoci niektorí sa len tvárili, že im chcú pomôcť. Tak čo? Podarilo sa? Hej, pán farár ju pochovali v samom kúte cintorína. No poďte, chlapci, poďte. Sadnite si. Ja s nimi jesť nebudem, sú špinaví. Tak pôjdeš spať o hlade. Dobre. Stará, hýbaj. Pozri, toto všetko mala na sebe tá cigánka. Postretol nás šťastie, sme bohatí. Zlato. Ale niečo by sme mali odložiť tým chlapcom. Mlč. Špijem ťa bičom, ako o tom zlate niekomu šepneš. Prvý to vytáraš v krčme ty. Počúvaj. To zlato patrí jej deťom. Prosím ťa, mlč. Máš pekný bič? Požičiaš mi ho? To mám po otcovi. Tu máš. Na vašu dávľom hojman tekal teden. Joj, ča vašu dávľom hojman pativ teden. Na bisteroveja premarodom.
Koďaver. Koďaver. Čo je? Čo teraz robí naša mamička? Už nemáme mamičku. Ani žiadnu rodinu? Babku? Detka? Strýka? Tak ako iní ľudia. Určite máme. Veď každý Róm má veľkú rodinu. Iba, že sa nám stratila. Zasa si pil. Pil som. Kúpil som kus poľa, lúku a hlavne čriedu oviec. A títo fagani nám ich budú pásť. Tú cigánku nám zoslalo samo nebo. Ty nemáš srdce. Tak sa pozri, ako robí. Teda, takého lenivca k venu nechcem. Tak tu sa bavíš, lenivec. Prečo sedíš? Veď pasiem. A čo? Môjho milého nepozdravíš? Vítaj, Imriš. Nenapiješ sa žinčice? A ovce sa ti nerozutekajú? Bundáš a Bodrik ich nepustia. Zavolaj ich. Prečo? Prečo? Nech Imro vidí, ako ich cvičíš. Priniesla som ti kurčiatko. Ale to je také zázračné kurčiatko, vieš? Ak nepasieš, hlad ti nezaženie. Kurčiatko všetko vie. Iba kto pracoval, ten ho zje. Ha? Tak zavláš tých psov. Bundáš, Bodrik, ku mne! Tak, nech sa páči. Dobrú chuť. Vidíš, lenivec? Si robili za teba. Si zlatá, že sa o nás staráš. Ale nemala by si byť smutná. Všetko je u nás inakšie, odkedy mama umreli. Predtým ste nám boli ako bratia. Ale teraz... Sme najdúsi. Nepatríme k vám. Ale pre mňa ste stále ako bratia. Vieš, bude pekné, keď všetci ľudia budú bratia. Prestierajte, ide hladný vlk. Šukár! Čo strašíš? Marienka. Dúfam, že aspoň ty si nám priniesla niečo jesť. Pravda, že som priniesla. Ale nie, že ma prezradíte drahušia otcovi. No sadni si. Najedzte sa. Pozri, práve sa napchávajú. A tá malá gadžovka necháva na oboch oči. Ako by si nevedela vybrať. A ty už vieš, ktorý bude tvoj. Poridaj, zase začínaš. Prišiel tvoj čas. Nájdeš tých chlapcov, jedného si vyberieš a očaríš ho
svojou krásou. A čo ak žiadného z nich nechce? 12 rokov ťa učím, prečo veci musia byť také, aké sú. Mám si vziať, koho mi ty určíš? Človeka, ktorého ti určil osud. Ak sa budem chcieť vydať, vyberiem si takého, ktorý má rád slobodu ako ja. A za nič na svete by nepásol Gadžovi ovce. Avciu mi deman, botuigen šukarsal, oromatut avke kamesar teman. Avciu mi deman, botuigen šukarsal, oromatut avke kamesar teman. Oroma sama kerenkaj, tu janes te bašavl te kelel. Avciu mi deman, botuigen šukarsal, oromatut avke kamesar teman. Oroma sama kerenkaj, tu janes te bašavl te kelel. Avciu mi deman, botuigen šukarsal, oromatut avke kamesar teman. Si nerozvážna. Počúvaj staršiu a múdrejšiu. Chceš mi rozkazovať, ty striga? Áno, som bosorka. A ty by si mi mala byť vďačná, že som ťa vychovala. Nemám ti byť za čo vďačná. Dospela som, chcem slobodu. A ja som sa ťa ujala. Žiadam poslušnosť! Nevynútiš si ju. Vynútim! Som zvedavá, ako. Zakľajem ťa! Na vlčicu! Ty budeš vlčica, aby si mohla blúdiť svetom a nájsť svojho vyvoleného. Tvojho vyvoleného. Len jeden z tých dvoch mládencov ťa môže odkriať. Tým, že ťa ako vlčicu poboská. Prestaň s tými nezmyslami. Ponechávam ti ľudskú reč. A dávam ti možnosť byť každú noc ženou. A ešte ti dávam možnosť zakriať do vlka človeka aspoň takého zlého, ako si ty teraz. A toho tiež môže odkliať len ľudská láska. Nie. Nie. Zmiluj sa. Nie. Si múdra. Tak rozmýšľaj. Choď. Choď. Tak choď už. Hora je tvoj domov. Máš, čo si chcela, Zorali. No na čo čakáš? Bež! Sovenčave soven, očakte hanama ange. Joj, ode botu máro je púroda. Hoď andrody. Hovoria, že sa nám na okolí objavili vlci. Tiež si to počula? Áno. Vraj je najlepšie vyškriabať sa pred nimi na stôl. Nemusíš sa ich báť. Na ľudí zautočia iba v tvojej zime. Nebojím sa. Ale čo tie ubohé ovce? Či ich tie lága neustrážia? Goďaver a šukár sú smelí. A majú dobré psy. Leniví sú. Leniví a zbabeli, ako všetci cigáni. Ale vyrastali s nami, otec. Povedz im, že z nich dušu vytlčiem, ak neobránia svoje čriedy. Takto im povedz. Nemusia sa báť vlka, ale gazdu.
Vieš, čo je toto? Korbáč. Z býčích šliach. Tak s tým ich vyrúbem. A kde trčí Drauša? Voľa kde s Imrišom. Tiež by si mala nájsť mládenca z bohatého gazdovstva. Majetky treba zveľaďovať. Ešte som o tom nepremýšľala. Najvyšší čas začať. Už máš dosť rokov. Dobrý deň, dievča. Je tu niekto? Ja, Zorali. Tak ktorý sa ti páči? Goďafer alebo Šukár? Vlčík, prosím ťa, nechaj ma. Keby si ty vedela, kto som. Vlka som cestou stretla. Vlk? Kde? Tu, nedaleko. Pozdravil ma ľudskou rečou vraj. Dobrý deň, dievča. V tých horúčavách sa kadekomu marí. Ale ľudia vravia, že sú tu teraz vlci. Máte dávať dobrý pozor na čriedy. Otec odkazuje, že vás ukrutne zrúbe, ak sa im čosi stane. Tak už radšej choď. Keď sa bojíš vlka, nech si doma, kým príde tma. Šukár! Šukár, vlk! Preboha. Uchmatol nám jahňa. A čo psi? Psi sa za ním rozbehli, vlk sa na ne čudne pozrel a oni zostali stáť, ako by skameneli. Bola tu Marienka a ona ho stretla. Musíme ho lapiť. Dúfam, že nám potom gazda odpustí, že sme mu neustrihli jahňa. Možno. Zoberme psov a poďme za ním. Podrík! Bundáš! K nohe! Goďaver, vráťme sa. Psi stratili stopu. Začína pršať. Už ju nenájdu. Tak hľadajme my. Dobre. Bodrík, bundáš, govciam. Poď. Aha, taká chatrč. Aspoň sa schováme pred dažďom. Dobre. Je tu niekto? Otvorte nám! Nezahasili oheň. Nemôžu byť ďaleko. Hej! Kde ste? Šukár! Pozri! Koža z nášho jahňaťa. Tak predsa. Niečo tu vonia. Aha. Čo? Naše jahňa. Už je aj upečené. Takže ovečku nám neukradol vlk, ale človek. Obyčajný zlodej. No už čo? Aspoň sa navečeriame. Prines. Radšej odíďme. Prosím
Prosím ťa, do tejto búrky? A hladný? Prinies. Dobrí ľudia nekradnú. Čo ak v tejto chyži býva lúpežnický oplan? Takí sú na Rómov horší ako gáďovia. Keď sme u neho ovečku našli, musí nám ju aj nahradiť. Ja by som bol opatrnejší. Pozri sa. Gazdan nás rúbe do belasa, ak mu neprinesieme ovečku alebo zlodeja. No. Tak sa tam hore na ňo počkáme. Čo ak nie je sám? Ale prosím ťa, neboj sa, poď hore. Poď. Všetko ti Ale vysvetlím. nie. Počkaj. Poď. Neviem. Rozumieš? Ty hore na... Pokadaj ma ducha. Jajde, pokadaj ma ducha. De mi rokalojilo. Čuchinav, tyrola čojilo. Jajde te na tut mardukal, brila čičajo. Hej, vy hore. Veď už zlezte. Viem o vás. Nemusíte sa báť. Neublížim vám. To je milé prekvapenie. Už dávno som nemala hostí. Odlož ten bič, mládenec. Si tu predsa hosťom. Ako sa voláš? Odaver. A ty? Ja som Šukar. Ja som Zorali. Viete čo, fešáci? Bude múdrejšie, ak sa podriadite mojim želaniam. Posaďte sa k stolu. Jedzte! No jedzte! Nemám chuť. Nepatrí sa odmietnúť pohostenie. Prečo si nám ukradla ovcu? Mýliš sa. Ovečku ukradla vlčica. Ale tá vlčica si predsa ty. Mrzí ma, že ste ma vystopovali až do môjho príbytku. Nik o ňom zatiaľ nevie. A chcem veriť, že nikomu neprezradíte, kde ste boli. Sľúbite mi to? Prečo by sme mali? Lebo chcem. Nuž, so strigou sa nehodno ťahať za prsty. Nie nehodno. Nemusela by som vás odtiaľto nikdy pustiť. Tak čo, páčim sa ti? Však ma nikomu neprezradíš. Sľubuješ? Sľubujem. Nebuďte taký smutný. Vínko. Dáte si vínko?
Nechcete ani jesť, ani piť. Čo vám mám dať? Počkajte, už to mám. Povedzte mi, ktorá z vašich vecí je vám najmilšia? Čo ja viem, tak neostal po otcovi ten bič? Tento? Dobre. Odteraz bude mať tvoj byť čarovnú moc. Ak ním švihneš a povieš stoj, človeka, ktorý chce konať zlo, primrazí k zemi. Ak znovu švihneš a povieš dosť, vyslobodíš ho. No, vezmi si. Šukár, Čávo, a ty máš niečo z detstva? Píšťalku. Odteraz, keď na nej zapískaš, každý musí vyhovieť tvojmu želaniu. Vážne? Uvidíš. Ale pozor, čary vám prospejú, len ak ich použijete múdro a na dobrú vec. Môžeme už, prosím, odísť? Do tohoto dažďa stačí, keď pôjdete pred svitaním, kým sa opäť nepremením na vlčicu. Lebo ak vás tu nájdem, neručím za seba. O chvíľku prídem. Poďme radšej hneď. Aj tak nezaspím. Čo keď prespíme svitanie? Máš pravdu. Ešte nás ožerie. Pravuša. Marina. Vstávať. Už je zase deň. Nepočujete? Vstávajte. Ale táto. Áno, otecko. Kravy dojiť. Raňajky pripraviť. To mám azda ja? Nebojte sa, otecko, my to spravíme. A mne sa nechce. No. Dnes žiadna zábava, dievky. Upracete záhradu. Búrkajú celkom do rantola. Čo? A keď príde za mnou Imriško? Tak bude robiť aj on. Nech si privíka. Šukár s Goďaverom idú. Kto im dovolil opustiť ovce? No nehovorím to, otec. Robia si, čo chcú. Ty buď ticho, nemodruj. Ty sa čo fintíš? A majú ma vidieť neobriadenú? Obleď sa. Banda cigánska. Len im dajte, otec. Len im zrastie hrebienok. Cigánska. Banda jedna cigánska. Dobrý deň, gazda. Čo tak skoro? Chlapci. Prišiel som vám povedať, gazda, že... Stalo sa nám nešťastie. Moja ovca? Vlk ju schántril. Ako ste ustrážili, inčomníci? Veď ja vás naučím. Vyženiem z vás tú túlavú cigánsku krv. Za všetko mi zaplatíte! Stoj! Čo je to? Čo sa mi stalo? Vyliečím vás, gazda. Ak mi slúbite, že už nás nikdy v živote nebudete biť. Nič vám
Nesľúbim. Zdieriem vás tak, že si ma do smrti zapamätáte. Takže až do smrti ostanete takto stáť. Pôjdeme. Ovce čakajú. Neodchádzajte. Prosím vás. Nikdy vás už neudriem. Sľubujem. Dosť. Banda jedna cigánska. Jacej. Banda jedna cigánska. Tatuško, no čo je to s vami? Prečo pláčete? Vždy sa mu to stane, ak si zmyslí nás trápiť. Už nikdy. Nikdy už nebudem byť úbohých chlapcov. Veď ako deti som ich pritúlil, veď no s tebou a Marienkou vychovával. Veď sú naši. Cigánske čary. Chlapci moji, posaďte sa k môjmu stolu. No, nehambite sa. Drahuška vám dá jesť. No. Odteraz budete spolu s nami jedávať. Poživne je u nás v gazdovstve dosť a dievčence sú dobré kuchárky. Prinesím slaninku, klobásku a chlebík moja, no. Šaliete, tatko? Dones, no. Prečo sa im podkladáte? Tak ty, Marienka, no. Prinesím to najlepšie, čo máme. No, úcti si ich, no. Posti. Počarili vám. Otec. Ale nie, dcerenka, nie. Len som im pridlho krivdil. Dobrú chuť. No. Tak, no. Len si dajte, chlapci, no. Najedzte sa do síta. A gazda, my radšej pôjdeme. No, ako chcete, sokolíci moji. No, robte, ako chcete, no. Čo tu robí? Táto koža. Zjedli jahňa a navraveli vám, že uhynulo. Kto? No Goďavera, šukár. Slaninku ste im dali, klobásku, celý chlieb, nenažranci. Ja? Kedy? Pred chvíľou. Hladili ste ich, krmili, znamenite sa u nás doma cítili a isto sa vám teraz niekde smejú. Mne? O čom to rozprávaš? O tom, že vám počarili otec. Otecko, nezúrte. Na čo si robiť škodu? Dávno ste ich mali vyhnať hadov cigánskych. Či nie je dosť poriadnych bielých paholkov? Veru nie. A nezabúdaj, že títo dvaja robia pre nás zadarmo. Ale odkedy mama umreli, tak vám prinášajú len nešťastie. Čo myslíš? Ako mi mohli počariť? Naozaj si nič nepamätáte? Marí sa mi čosi. Som akýsi omámený. Otecko, poďte si na chvíľu ľahnúť. Podľa mňa Goďaverov bič je očarený. Aj Šukarova píšťala. Ak im tie veci nevezmeme, budú si s nami robiť, čo chcú. A napokon nás pripravia o majetok. Aj som rozmýšľala, či nepoprosím Imra, aby ich niekde v hore zabil? Lenže dávajú na seba pozor. Ženským fígľom na nich treba. Budem sa zaliečať Goďaverovi, aby mi aspoň na chvíľočku požičal svoj bič. A potom ho tak zbičujem,
že sa nám bude do smrti vyhýbať. To by si urobila. V tom istom čase ty vymámiš od Šukara jeho píšťalu. A potom budeme my dve vládnuť ich čarami. Bojím sa. Čoho, prosím ťa? Veď sme obe pekné. Máš pichlavé oči. Čo ak aj z nich vedia cigáni čítať? Za to ty máš oči úprimné. Povedz pravdu, ľúbiš Šukara? Čo ťa do toho? Len povedz moja, povedz! Neviem. Neklám. Čo máš v tom batôžku? Nebuď zvedavý. Drahuša? Ďalej so mnou nesmieš, Imro. Dobre? Ale prečo? Ja chcem. Lebo dnes je taký deň, že panny môžu čariť, ale nesmú byť pritom chlapí. Nepočul som, že by bol dnes taký deň. Lebo je to ženská tajnosť. No. Ja pôjdem tadeto a ty, Imro, sa pekne vrátiš domov. A kam vlastne ideš? No akurát tebe to poviem. Drahuša. Ujdi z cesty, trulo. Pomoc! Pomoc! Táto! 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 Môj! Goďaver! Vítaj. Goďaver! Prišla si mi pomôcť? Nedoniesla som si hrable. Nevedela som, že kosíš. Tak prečo si potom prišla? Hlúpa som bola, Goďaver. Veď sme si takí blízki. Sme spolu rástli. Ja som ti priniesla aj pálenky. O čo ide? Čo chceš? Ale čo si taký príkry, Goďaver? Najeď sa. Napí. Na zdravie. No. Len či je to z úprimného srdca. Pravda, že z úprimného? Goďaver? Už dávno. Veľmi dávno som ti chcela povedať, že sa mi páčiš najviac zo všetkých chlapcov z dediny. A vydávať sa bude za Imra. Ale Imro je hlupák. Taký čučmák. Otec ma za neho núti, aby sa spojili majetky. No čo mám robiť? Šťastná by si mala byť. Každý človek by mal žiť tak, aby bol šťastný. Možno s tebou by som... Mám ťa rada. A keby otec chcel... A keby... Vzala by som si ťa za muža. Nehodíme sa k sebe. Ham? Iné vravia ľudia a iné človek cíti. Ja cítim niečo iné. Čo? Že klameš. Alebo sa mi vysmievaš. Ale, Goďaver, ja to myslím naozaj vážne.
Godiaver? Godiaver? Požičaj mi svoj bič, vieš? Ja chcem skúsiť, či viem tak švíhať ako ty. Prosím ťa, Godiaver, požičaj mi ho. Prosím ťa. No, požičaj mi ho, môj, požičaj. Godiaver! Godiaver, daj ho sem! Utekaj a viac sem už nechoď. Ale Godiaver! Viem, prečo si ma krmila. Balamutila peknými rečami. Chcela si získať bič, môj bič. To nie je pravda! Bež, lebo ťa s tým bičom vyženiem. Toto oľutuješ. Poď sem, vodík. Dobrý psíček. Chutilo ti? Od teba mi chutí vždy. Naozaj si ma čakal? Cítil som to. A kde? Tu. Aj Drahuša dnes išla za Godiaverom. Tú tvoju sestru, ako si nemám rád. Ani mňa. To ešte neviem. Šukar. Šukar. Požičiaš mi svoju píšťalku, ak ťa o to poprosím. Je to pamiatka na moje detstvo. Ale ak sa ti páči, dám ti ju. Ale nie. Tvoja píšťalka má čarovnú moc. A ty ju potrebuješ viac ako ja. Alebo hoci kto iný. Odkiaľ to vieš? Veď nie som slepá. A otec s Drahušou to vedia tiež. Aj Godiaverov bič je očarený. Kto vám ich očaril? Nesmiem to nikomu povedať. Šukár, veď ty už nemusíš pásť ovce. Ak čary tvoje píšťalky prinútia každého, aby ti vyhovel, choď za mojím otcom a požiadaj ho o moju ruku. Teda, ak chceš... Čože si ty dnes taký vydrhnutý, Imriš? Otec ma poslali, aby som popýtal ruku vašej céry. Ženiť by sa Drahušky. chcel. A čo tak odrazu? Zdedím pekný majetok. Aj ona isto dobré veno dostane. Povedala mi. A pýtačov máš kde? A? A jej sa musím spýtať, či to s tebou vážne myslí. Gazda. Milujeme sa. A vojenčina čo? Ako ťa z nej otec vyreklamuje? Hovorila mi, že k venu dostane aj jedného cigána. To bude človek, ktorý za mňa odvojenčí. A keď cigán nebude chcieť? Vojaci ho zoberú, či bude chcieť, či nebude chcieť. Veď je to len cigán. Otec! Otec! Treba niečo urobiť. Musíš! Čo vrieskáš? Všetko som povedala. Otec. Pýtač ti došiel.
A ty tu čo robíš? Vitaj. No, Práve sme sa s otcom zhovárali, že s dožinkami by mohla byť aj svadba. to určite. Ty a veľmi ma chceš? Veď vieš, ako veľmi. Tak to dokáž. Ale nie takto. Kto ľúbi, je schopný obetí. Obetí? Akých obetí? No sadaj. Sadaj. 3 činmi musíš dokázať lásku ku mne. Vymámiš od Goďavera jeho bič, od Šukara píšťalu Píšťalu? a potom obidvoch tých čiernych diablov od nás vystrnadíš. Pošleme ich na vojnu. Budú tam 13 rokov, určite sa nevrátia. Prosím ťa, netrep. No vidíš, akú máš múdru nevestu, no. Počul si, čo treba. Idem sa poradiť s tatenom. No, choď. Bože môj. Tateno! Ten je zaspatý. Len či už nie je neskoro. Len sa neboj. Možno, že Mariana lepšie pochodila. Prosím vás, dajte mi s ňou pokoj. Otec. Čo je zás? Gazda, máme sa s Marienkou radi. Všakže mi ju dáte za ženu. Dám ti. Uvidíš, čo ti dám. Ja ti dám! Rád ti dám našu Marienku, Šukar môj. Veď ty jej budeš najlepší muž. Pol môjho majetku dostanete, deti. K môjmu domu si pristavíte 2 izby, jednu pre seba, druhú mi naplníte vnúčikmi a budeme si šťastne žiť. Čo to tárate, otec? Čistú pravdu hovorím, drahuška. Ten tvoj Imriško sa mi nevidí. Dobrý deň, gazda. Goďaver! Radšej by si mala vziať Goďavera. Nikdy! A nikdy! Vezmite mu bič, otec! Vezmite! Už nebudem pásť ovce, gazda. Ani keby boli tvoje? Lepšie bude, ak pôjdeme s bratčekom do sveta. Svet je zlý. Môžeš sa v ňom strátiť. S mojou drahuškou ti bude lepšie. Nikdy! Šukár, poďme. Šukár od nás nemôže odísť, Goďaver. Práve ma popýtal o Marienku. Je to pravda? Chcem žiť s Marienkou ako muž a žena. Tak pôjdem sa. Obaja sa practe! No poďme, prestaň už konečne. Aj ty pôjdeš svinským krokom od nás, za tým tvojim špinavým cigánskym valachom. Vezmem si ho. Lepšie ho nenájdem. Ja by som si teda cigána nevzala, ani keby som sa mal premeniť, čo ja viem, na vlčicu. To je ona. Otec! Nebojte sa, neublížim vám. Zorali? Goďaver, chceš ma za ženu?
sa premeníš, tak chcem. Poboskaj ma. Tak čo? Bojíš sa? Ďakujem, Goďaver. Som zase slobodná. Poznáš ju? A ty si kto? Som rómska princezná Zorali, čo po rómsky znamená mocná. Zakliala ma čarodejnica Phuridaj, lebo som jej odmietla poslušnosť. Klámeš! Vymýšľaš si! Pikala som za to, že som bola kedysi zlá, lenivá, ukrutná ako toto dievča. Tato! Čo si to dovoluje? Vyslobodiť ma mohol statočný muž z rodu rómskych kráľov. A ja? Ktorý sa ma odvážil poboskať v mojej zvlčilej podobe. Dúfam, že sa už nepremeníš na vlčicu. Najskôr svoju kliatbu musím odovzdať niekomu, kto je taký zlý, ako som bývala ja. Kto? Ja? Áno, ale nie. Prestaňte, prosím Budeš vás. žiť vo vlčom tele tak dlho, kým nenájdeš smelého muža, ktorý ťa poboská ako vlčicu. Robíš? Prestaň! Prestaň! Drahuše, no čo pozeráte? Robte niečo! Prečo ste mi vzali dcerenku? Lebo ste si ju zle vychovali. Drahuška. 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 Len sa neboj. Cigánska krásavica určite len žartuje a hneď ťa zas premení na človeka. Gazda, otec vravia, že na všetko mám pristať. A prečo klačíte? A čo tu robí ten vlk? To nie je vlk. To je Drahuša. Imriško, prosím ťa. Poboskaj ju. Vyslobodíš ju. Gazda, rozum sa vám pomútil. Imro, poboskaj ma. Poboskaj ma, prosím. To teda nie. To teda nie. Imro. To teda nie. Imro. Ty trkvás. Počkaj. Imro. Drahuška. Počkaj. Dcerenka. Drahuška. Počkajte ma! O tu čave so tu gerdia, Romňa čaje mandarliňa, Romale čavale, ave mangela pale, poi nella radošiva. Romale čavale, ave mangela pale, poi